lied to your master. Oh, hi. Yeah, Altera is listening. I covered our arse. And she's my sister, not my master. You do not trust your sister. Are you? Can you read my thoughts? Do humans think? Listen, I am thrilled to meet you, and I would love to help you, but you need to get out of my head. If you will not return me, you must release me to another vessel. Love it. How? I am uncertain. Your brain is restricted. I will inform you when I process the data. I'll keep Altarafal back still then. You were more polite when we met. Yeah. Process that. I will try. Nazdarni to pěre, below zero. Hned jako jsem spustil hru, tak se spustila zpráva, debata mezi Robin a naším cudzopasníkom. Bavili se o tom, že klamala o tom, že ho má v hlave, jasné. No a viac menej, ďalší ich plán je, že potrebujú Eliena preložiť do inej lode alebo inej schránky. On teraz išiel skúmať, aká loď alebo niečo podobné má sa ozvať, takže uvidíme. Toľko krátka správička, čo prebehla. No a ja som spustil experimentálku, pretože mám taký pocit, že veľa tu z toho príbehu ešte nie je, ale pustil som experimentálku, či náhodou toho tu nebude viac, pretože hneď ako som experimentálku aj zapol, tak prebehli hneď dva updaty po nejakých 300 mega, tak uvidíme. No a premýšľal som, čo ďalej. Či ostanem v tejto bejske, ale v podstate nemám prečo, pretože nemám jedlo. A jedlo je len v mori. A behať tu hore dole nemá význam, takže tuto sa zdržiavať zrejme nebudem. Myslím, že mám naskinované všetko. Tak poďme späť do vody. Kým sa príbeh nepohne ďalej, zavrieme, nech im ťaha na zadky. Potom budú hundráť, bol tu Gacek, nechal otvorené dvere, všetko vnútri zmrzlo. Nasrať! A ty si čo za hajzla? Teba som ja ešte nevidel. Takže sken. Rock Puncher. Ale vyzeráš cool. Si agresívny? Si? Ajajaj, si? Si hajzle. Ale vyzeráš cool. Keby si nehrízol. Tu sú hajzlové. Nie, s vami nič. A tam dole som niečo ešte videl? Aha, to je krab. Nie, čau, ahoj. Ideme smer pod. Nemá význam. Ak by bola šťava. Contractor Goodall, come in. Why are you being cute? I have the CEO on the line. Goodall, this biosample you sent us, it bears no resemblance to your biometrics. I think... And the alien facility? It spoke your name? That's... What is happening down there, Goodall? I would ask your colleague, only he disappeared. I... Silence! Where is the other one? Here, sir. If you mean to make Vice President manage your people. Yes, sir. What is this, Bien Kui? I said Senor. Sir, if I could just... He's gone. Sam, I'm sorry. I've been stuck in middle management since I graduated. I know. I'll try harder. I have to go. Ďalšia správička, dostali sme zdrba od šéfa. Tú vzorku, čo sme poslali, je úplne na nič, vraj neukazuje nejaké hlúposti, však to sa dalo čakať. No a nič viac podstatné, ďalej nemáme žiadne úlohy. Ja idem naloviť nejaké jedlo, kým sa príbeh pohne trošku ďalej. This is Vesper calling all contractors planet side. Altera has updated mission objectives. Please study your individual briefings. Remember, failure to deliver on objectives will result in payment deductions and or your removal from the planet. Be safe. Tak, prebehla nám správička, že sa updateovali úlohy misie. Každý to má individuálne v PDAčku, tak ja sa tam hneď pozriem. A tuto prebehla správa, ktorú som si ani nevšimol. Posielajú nám builder, dropom zrejme. Máme nejaký signál? A, tam to niečo je. Takže to pojedeme čeknúť. No a máme nájsť Jeffreyho. A nejaké vzorky z genetického výskumu Leviathan. Hĺbka 150 metrov, ale žiadne GPSky, takže zrejme to bude treba preskúmať. A Omega Base. No okej, skúsime to pozrieť. Ale teda najskôr máme ten builder, tak poďme pre neho. Dúfam, že to je tento drop. Vyzerá tak. Tak, poď krásavec.
Kde si tuto? A? Daj kremeň. No a daj builder. Áno, tu je. Trošku mi vadí to prehadzovanie v inventároch, pretože v klasickej subnautike to fungovalo krásne tým pravým tlačítkom, ľavým ste to používali, pravým ste to prehadzovali v inventároch a dalo sa potom v podstate aj najesť z druhého inventára alebo použiť vec. A teraz všetko robíte ľavým klikom, pravý je úplne naovno. Ale odomkol nám nejaký recept. Myslím, že to bol scanner room. Sú tu kamery, takže určite scanner room. Áno, je tu. No ale nikde som nevidel tento table coral sample. Nevadí. Späť k dropu a uvidíme. Pretože hodilo nám nejaký update misie. No uvidíme, či prebehnú ešte nejaké dialógy. Pretože zatiaľ žiadna zjavná úloha. Len nájsť Jeffreyho, ale kde? A možno som to prečítal zle. Uvidíme. Processing is complete. A? You will build me a new vessel. How? What kind of vessel? I have not granted you permissions for that information. I can't help you if you don't tell me. Which data formats do you accept? Words, mostly. I have added the information to your data bank. Thank you. Listen, I need something to call you. We do not use words that way. I used to have a pet Barwol. I called him Ketchup. Don't make me name you two. You may append my seed code to the species designation. You may call me Al-An. I waited my whole life to meet a spacefaring alien. You're telling me your name is Alan? Is it insufficient? No. No. Alan. It's perfect. Let me see about that vessel. Takže správička, debata s Elenom, pretože chce, aby sme ho tak volali, Ellen Harper, z 2,5 chlapa, čo je to tá? Nič. Teda vymyslel na to, ako máme mu postaviť loď. Vraj nám hodil nejaké dáta. Alien data, alien vessel, toto je. Ale nič, čo by nám pomohlo v tom, ako na to, alebo ako by tá loď mala vyzerať. Pozrieme ešte PDAčko, či náhodou niekde tu. Nie, len starý hnoj. Každopádne, pri tejto správe prebehla ešte jedna. A to je, ďakujeme vám za zahranie predbežného prístupu. Gameplay a príbeh je odteraz proste zabugovaný, moc nehrateľný, kým neprebehnú nejaké updaty, pokračovanie na vlastné riziko. Takže úprimne, ja to ďalej ani nechcem skúšať. Chcem si ten príbeh užiť tak, ako bude vo finálnej verzii a toto tu celé nemusí potom fungovať. Môžeme sa zaseknúť na rôznych hlúpostiach, čo ešte nie je dokončené, niečo bugnuté a bude to zbytočné trápenie ako pre mňa, tak aj pre vás a vo finále to absolútne nemusí tak vyzerať. Takže fakt si to nechcem spoilovať, ako to bude ďalej a rozhodne teraz pár hodín tu skúšať, či niečo funguje alebo nie. Ja by som sa šiel skôr pozrieť, čo tu môžeme stávať, čo nám vývojári dali do tejto hry momentálne, takže ja by som sa prepol asi do kreatívu, respektíve pospúšťal cheaty, aby nám odomklo všetky recepty a pozrieme, čo tu máme. Tak ja idem na to. Fajn, mám to spustené. Takže poďme pozrieť PDAčko, čo tu všetko máme. Odomkol som absolútne všetky recepty, ktoré sú momentálne v hre. Myslím. OK, máme tu nejaké nové obleky. Reinforce Suit, nepamätám, že by to bolo v klasickej subnautike. Steel Suit tam myslím bol, áno, čo vám generuje vodu. Radiačný oblek, ten sme mali, ale tento Reinforce nepamätám, takže to je možno nové. Máme tu asi schránku na Elena Harpera. OK, heating gel, zrejme teplota tu bude hrať nejakú rolu, keďže tu máme takéto hlúposti. Drill, skvelé, ale všade sú otázničky, takže nemyslím, že to bude plne funkčné. Toto si moc spoilovať nechcem. Čo ma zaujíma, chcem sa pozrieť na vozidla. A máme tu Seaglide, hoverbike, ktorý vyzerá ako Seamot. Seamot, pracuje, to je všetko staré, ale máme tu nejaký Sea Truck. A ja by som to poskúšal. Mám zapnuté momentálne teraz, že nepotrebujeme na nič žiadne materiály. Tak poďme skúsiť, či sa niečo z toho dá vyrobiť. Ja idem vyrobiť mobilnú lodenicu. Nebudem skúšať Kyklopa a podobné hlúposti, ale Seamota si zrejme spravíme, pôjdeme pozrieť trošku dozadu, ako to tam vyzerá. Už sme sa prepli do kreatívu, či tu je niečo nové. Takže odpaľovacia rampa pre raketu a tento Sea Truck.
Netuším, kde sa robí ten... Ako sa to volalo? Hoverbike, mohlo by sa to robiť dole v tomto fabrikátore. Viete čo, ja sem ale plejsnem asi jednu bejsku. Nech tam môžem plejsnúť aj posteľ a v prvom rade preskakovať hlúpu noc, nech je niečo vidieť. Takže šup, bejska. Tak, postielka. A hoďme tu ten fabrikátor. Je tu nejaký weather panel, čo nám bude zrejme ukazovať počasie a hlúposti. Momentálne. Exteriérový modul. Snowman, weather station, tu je to. Aha, vyzerá to ako... Vyzerá to ako solárny panel. Weather station. Tak to postav. Prebiehajú tu nejaké správy, ale sú bez dubbingu. Takže ako hovorím, nebudem sa venovať tomu príbehu, kým je takýto, aký je. Outside train, tu už nám to ukazuje. Ale tu momentálne nie. Možno ešte ak vyrobím jeden balón, teraz keď už máme stanicu. Skúsme. Tak, balón, leď. Nemá ešte boh vie aké textúry. Máme tu stanicu, čo sa týka počasia. Vypustil som aj ten balón a už nám to ukazuje. Blizzard. Za 9 minút, za 8, za 7. Sa poďme pozrieť hore. 4, 3, 2. Či to tak je? Zatiaľ to vyzerá byť jasné. A? Vyzerá, že to funguje. Fajn, ale ja som sa chcel pozrieť. Nie, je tu len Seaglide. Myslel som, že sa bude dať vyrobiť ten hoverbike tuto. Ale nevidím ho tu. Tuto je. V podstate by mal byť medzi... v tých výrobkoch, kde je Seaglide. Ale vo fabrikátore proste nie je. Fajn, nasrať. Dajme si ráno. Nebudem spávnovať kyklopa a podobné veci, čo už sme videli. Chcem pozrieť na niečo, čo sme nevideli. Pevne som dúfal, že nám dajú nejaké nové hračky, aj na začiatok bolo Zero, ale zatiaľ nič nové. Okrem toho podu, ktorý vyzerá úplne inak, tu nemáme nič nové. Takže, platformu nebudem spúšťať, ale tento Sea Truck, poďme skúsiť, či to pôjde. A, niečo stávajú. Sea Truck. Je tam, okej, čo tam je na ten Sea Truck momentálne všetko? Moduly. Akváriový modul. Tak vyrob ešte ten modul, neviem, bude sa to dať nejako spájať? Vyzerá to tak, že to má nejaké doky. Poďme na to pozrieť, no popadalo to jedno na druhé. Mal by som tú lodenicu posúvať. Dá sa do toho nastúpiť? A, haló? A, enter, Sea Truck. Tady je to. Áno. Má to dobrý zvuk. Dobre, má to nejaké doky, tak neviem, mám do toho nadsúvať, ale... A, počkaj, čo tu bolo? Pilot, akvárium modul. Aha, takže to... Jaj, tak teraz, že by som to spojil týmto. Tak to poďme skúsiť. A, dok, áno! Zadokované. Enter, výborne. Aha, tak to je zrejme modul, z ktorého bude nejaká rozhľadňa, ale zjavne ešte nedokončený, lebo aj tie textúry vyzerajú takto smiešne trošku. Storage, funkčný, malinký, ale vyzerá, že to ešte nie je dokončené. Nevadí, viete čo, poďme skúsiť naspavnovať všetky tie moduly a pozreli by sme si to. Ja to skúsim naspavnovať, pospájať dokopy. Tak máme hotovo. Myslím, že som vyrobil všetky moduly, ktoré sa tu dajú vyrobiť. A tento dokovací modul posledný, tak ten som dal úplne nakoniec. A neviem, na čo to je. Či to je na ten hoverbike tuto, alebo na čo, netuším. Ale poďme to obzrieť teda. Či sa vôbec dá prechádzať medzi tými sekciami?
Pilot. Nie, budem to musieť skúsiť oddeliť, pretože... Wow. Asi som to zabugoval. Fajn, fajn, fajn. Neviem prečo, ale nedalo sa mi tam prejsť z tej kabíny. Kde mám tú kabínu teraz? Ja netuším, kde je ten C-track teraz. OK. Prečo sa to dvíha stále hore? No tak. Ponor sa. Ponor sa. A vystup. Tak. Je to zjavne bugle, pretože... Teraz to berie ako, že nie som vôbec vo vode. Tak som to zabugoval úplne. Alebo možno pomôže vojsť do bejsky a výjsť. Uvidíme. Exit base, teraz. Ono si to stále myslel, že som vnútri. A mne sa to úplne preklopilo celé. Šlaga by to. OK, skúsim ešte raz. Takto natoč sa. Chceme sa len pozrieť, no. Nebuď labuť. No, hádam, môže byť. Dúfam, že sa to nebugne ešte viac. Chcem to len prejsť. Nedalo sa mi prejsť z toho C-tracku. Ale vyzerá to jak vlak, človeče. Dobre, kráľ sa ide dnu. Dá sa tam teraz vojsť, alebo nie? Nejaký vstup. Týmto to môžem len pilotovať. A nemá to nejaký vstup. A z toho C-tracku sa tam nedalo prejsť. Skúsime odpojiť tento docking modul. A... Enter. Fajn, sme dnu. Takže toto je planter box. Zrejme niečo na pestovanie, ale nemáme žiadne semiačka. Nevadí, rybky chodia cez C-track. Teleportačný modul. Výborne. A teraz, ako? Aha. Teleportuje vás to späť do tejto miestnosti. Vybavené. Dobre, takže tu máme planter. Toto je teleportačný. Toto bude... Storage. Storage modul, ale ja hovorím, tie textúry sú došahané úplne, teda došahané, nedorobené. Ešte to nevyzerá podľa mňa tak, ako by to malo. A toto je fotorámik, toto absolútne netuším, na čo to je. Aha, toto je sleeping modul, takže tu sa môžeme vyspať. OK, fabrikátor, ktorý je nefunkčný, ale píše to, že je to Cyclop fabrikátor, čo sa mi nezdá, a to je to akvárium. Ako cool, je to fajn, len je to nedokončené. Takže nebudem do toho šáhať, chcel som to len pozrieť. Pretože priznám sa, dúfal som, že ak vyjde Below Zero, že nám dajú aspoň jednu, dve hračky, ktoré sú nové, čo sa týka tých vozidiel. Pretože všetko tam vyzeralo super. Ale tak nemali sme nič, všetko staré, no a... Tak som bol zvedavý aspoň na tento C-track, ale tak nie je to dorobené, jasné. Ja to skúsim ešte raz zapojiť. Čo to bude robiť? Nedalo sa mi prejsť proste z toho traku. Tak. OK. Keď to je zapojené, je to strašne dlhé. Videli sme si trak, kde mám base. Tamto mám base. A tu niekde by mala byť aj mobilná lodenica. Serieme na C-track. Vyzerá celkom dobre. Nie je to wow, lebo ešte to nie je možno hotové. Sám sa zvedavý, ako to bude fungovať, ale je to proste ešte celé bugle. Ja by som spravil to... Ten hoverbike som tu proste nenašiel. A ja by som urobil to, že si spavneme Simota. Klasiku. Wow! Jože, čo sa na mňa valí? A to bol C-track. Áno, rozbil som hru. Prepáčte, prepáčte mi to. Starý, dobrý Simot. Takže fajn, tento vlak máme za sebou. Sám som zvedavý, čo z toho bude. Tuto sme vyliezli na pláž, na tú našu bejsku. Poďme ďalej. Tu nevidím proste žiadne rastliny. Tak zrejme asi ešte biomy nebudú dokončené. Ako by mali. Je to proste ešte nedokončené, takže ja si to nejak spoilovať nebudem. Ktože? Haha, starý známy, nazdár. Ajaj. Nie. Švihni ma. Ale je to tu také ešte, čo sa týka tých rastlín, nie je to dokončené, sem tam nejaký strom. Poďme ďalej, či sa nám podarí niečo nájsť. Koľko vás to... Aha, a nie, toto je veľryba.
Tam to bol Leviatán, Leviatán sa to volalo, nie? To je jedno. Toto je veľryba. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Interact, interact. Haha, môžeme na nej jazdiť. A? Aká animácia s očkom. Skvelé. Veľryby, no super. Kde mám Simot? Simot? A? Ktorá svinia ho zjedla? Ktorá z vás ho zjedla? Môj Simot. A nie, tam to je. Uspravedlňujem sa. Ešte textúrky majú problémy. Nič, jazdil som tu nejakú tú hodnú chvíľu, ale na nič zaujímavé som nenarazil. Videli sme tie veľryby, videli sme starého známeho. Leviatán, alebo ako sa volá, nepamätám. Ale ja si myslím, že momentálne by stačilo. Nechcem ten príbeh hrať v takom stave, v akom je. A blúdiť tu, trápiť sa, či je chyba v hre, alebo niečo neviem nájsť, alebo niečo je zlé. Nemá to význam. Chcem, aby to bolo trošičku ďalej dokončené, aby to bolo aspoň trošku zapracované, pretože toto je úprimne ešte v horšom stave momentálne predbežného prístupu, ako keď som ja začal hrať Subnautiku. Nehovorím, neviem, ktorá verzia to bola v Alfe, ale už sa tam dalo robiť hodne veľa vecí, aj keď ešte recepty vyzerali ako malé skrinky, také malé kocky, ale bolo to rozhodne viac hratelné ako toto tu. Takže Below Zero zatiaľ takto. Ja hovorím, nechcem si kaziť príbeh, počkám, chcel som sa len pozrieť na nejaké nové veci, tak sme videli ten track, ktorý ešte zjavne potrebuje veľa roboty, a ten hoverbike, ten som ani nenašiel. Takže nebudem to sídiť, nebudem to tlačiť, pretože aj ten track má teraz pláva niekam do boha. Čau. Nie je to ešte funkčné tak, ako by to malo byť, takže ak vyjde nejaký poriadny update, možno sa k tomu vrátime, ale zatiaľ ich necháme robiť, nech na tom pracujú a my sa uvidíme v klasickej Subnautike, ak budete mať záujem. Takže toto bola Subnautika Below Zero, ja dík moc, že ste tu boli, zatiaľ čaute.